Chcete začať podnikať už zajtra? Readymade spoločnosť je pre vás najrýchlejšia cesta. Dobrý deň, chcem podnikať, ale nechcem čakať týždne na založenie firmy. Vedeli by ste mi poradiť? Dobrý deň, presne na to slúži Readymade spoločnosť. Je to už založená, zapísaná a pripravená firma na odovzdanie. Skutočne niečo také existuje? A kedy sa stanem konateľom? Od dňa podpisu dokumentov. A navyše, všetky naše firmy majú čistú históriu a splatené imanie. Skutočne? Takže žiadne skryté dlhy alebo podozrivé podmienky? Žiadne dlhy, žiadne podmienky. Predávame iba firmy, ktoré sme sami založili a zverejňujeme ich zoznam na našej web stránke. Kontaktujte našu advokátsku kanceláriu doktora Stanislava Rešutíka. Poradenstvo máme bezplatné a všetko vybavíme rýchlo, spoľahlivo a s úsmevom. Tešíme sa na spoluprácu.